Aj tu v Ľubochnianskej doline môžete stretnúť rôzne živočíchy, medveďa, vlka, rysa, ale aj rôzne druhy raticovej zvery, jeleňa alebo diviaka. Jedna atrakcia vám však celkom určite neutečie, a to Vyšný tajh, ktorý prednedávnom zrekonštruovali lesníci. V roku 2009 bolo otvorenie zrekonštruovaného tajchu Vyšný tajch, ktorý je v doline Ľubochnianka v podstate jej závere. Ak sa vrátim do minulosti, tieto vodné diela využívali lesníci, naši predchodcovia, na tzv. Plavenie dreva. Je to vec súvisiaca s lesným dopravníctvom, čiže využívali silu vodu k doprave dreva celou Ľubochnianskou dolinou až do hlavného toku Váhu, kde bolo prekladisko a zostavenie plti, prípadne použitie dreva na iné účely. Rekonštruovaný tajch slúži ako protipožiarná nádrž, a to vzhľadom k tomu, že vo Veľkom pohorí Veľká Fatra je veľmi málo takýchto nádrží, ktoré by sme mohli využiť v prípade nejakých negatív, a to je napríklad lesný požiar. Rekonštrukcia tajchu bola financovaná aj z programu rozvoja vidieka. Pripraviť projekty však nebolo jednoduché. V tom čase som nebol príliš obľúbená osoba na generálnom riaditeľstve, lebo povedal by som to ľudovo, že skoro ma ani zem nechcela, pretože som nanominoval v spolupráci s koordinátormi veľa projektov a naraz do toho prišla kríza. Hospodárska kríza, ktorá nám absolútne zmenila ceny dreva, a ten očakávaný cash flow, ktorý sme očakávali, samozrejme neprišiel. Tak sme si museli prostredníctvom banky zapožičať, no ale teraz to môžem hodnotiť, že to bola dobrá investícia, lebo tak, ako som už povedal, oplatilo sa, pretože nebyť týchto fondov a financií z eurofondov, tak by sme sa určite k týmto sumám a k tým projektovým zámerom nedostali. Okrem Vyšného tajchu v Ľubochnianskej doline sa lesníkom podarilo zrekonštruovať aj ďalšie vodné nádrže. Druhá je v odštepnom závode Námestovo, a takisto sa nám podarilo zadržať vodu a teda pripraviť pre protipožiarnú nádrž aj na území odštepného závodu Krupina, konkrétne v Karikáši. Ale vráťme sa späť k tajchu v Ľubochnianskej doline, ktorá patrí do Národného parku Veľká Fatra. V programe rozvoja vidieka Slovenskej republiky na roky 2007 až 2013 je táto oblasť zaradená medzi lesy s vysokým stupňom ohrozenia lesnými požiarmi. Dôvodom výstavby bol nedostatok protipožiarnej vody, v dôsledku čoho sú požiare v tejto oblasti ťažko uhasiteľné. Samotná stavba sa skladá z dvoch objektov – hrádze protipožiarnej nádrže a nádržného priestoru a prítokového koryta. Celková vodná plocha po napustení tajchu je 0,5 hektára. Výška hrádze je 7 metrov. Súčasťou stavby je aj nová výpust, sklz, rybochod a zrubové priečné prahy. Ľubochnianska dolina písala dlhodobú lesnickú históriu, a to vzhľadom k tomu, že v podstate prevažná časť všetkých lesov je v majetku štátu a je to uzatvorený lesný celok. Dolina Ľubochnia má zvláštne klimatické podmienky a vzhľadom k tomu, že v tom období to boli klimatické kúpele, vtedajší užívateľ týchto kúpeľov nedovolil, aby boli znečisťované s plodinami z kúrenia z pôvodných parných železníc, ale urobil unikát, v tom prípade stredoevropský, zriadil tú výrobu elektrickej energie a následne aj prvú elektrifikovanú úzkokolajnú lesnú železničku v Ľubochnianskej doline.